Zdravím vás CMM kanál a vítam vás po 6 mesiacoch. Áno, je to dlhá doba. Sme tu, nemali sme čas a hlavne sme nemali hercov a od leta sa to začína. Bol tu jeden komentár na YouTube, že už je maj a stále nič, ruším odber. Áno, viem, je to proste dlhá doba, ale prepáčte, že je to tak dlho, ale od leta sa všetko začína. Väčšina ľudí odhlasovala sériu Výbuch. A ďakujem vám za síce na tom YouTube sa začína ťažko, ale 165 zliadnutí na prvé video a 24 lajkov je super, čož vám veľmi pekne ďakujem. A Skype bude v popise. Ide o to, že zahneme hercov, ale stačí, aby mali 13-14 rokov. Menej sa ani neozývajte. A rozbiehame túto sériu. Keď sa vám tá séria Výbuch bude páčiť, rozbehne sa aj nová, už mám všetko pripravené. Takže máme aj špeciálne efekty, tá séria bude super, ale potrebujeme podporu a dúfam, že sa vám bude páčiť náš CMM kanál. Takže ozývajte sa mi na Skype, volajte, píšte a uvidíme sa v lete. V júli sa to rozbieha, tak čaute.